Tak si porozprávajme o transformačných zmenách, o vzostupe Zeme a vzostupe ľudstva. Je to veľmi citlivá téma. Nie veľa ľudí rado rozpráva o tomto. Myslia si, že sú to len konšpiračné teórie. Veľa ľudí je v tom bežnom pracovnom procese, nepracuje duchovne, nezaujíma sa o tieto témy, pretože žijú ten svoj denný stereotyp, naháňajú sa od výplaty k výplate a nerozlišujú dôležitosť týchto tém. Každý, kto má trošku dobrý zrak a díva sa nielen pod nohy, ale aj na oblohu, vidí zmeny. Zmeny na slnku. Zmeny jeho intenzity, jeho žiarenia, že slnko žiari už nie je na žlto, nie je gulaté, že má svoju vysokofrekvenčné biele až diamantové svetlo. Slnko je portál. Je to miesto, cez ktoré prechádzajú vysokofrekvenčné a iné energie. Je to priestor, kde môžu vstupovať mimozemské lode, iné bytosti, entity. Je to ešte stále dostatočne nepreskúmaný priestor, a my voľným okom vidíme, že to zlatožlté, kulaté slnko, na ktoré sme boli zvyknutí, sa zmenilo. Zmenilo, pretože už celé roky na ňo pôsobí systém Nibiru, siedmých planét, veľmi energeticky silných, ktoré radikálnym spôsobom menia a deštrukčným spôsobom vlastne likvidujú naše Slnko. Zároveň všetky planéty v našej solárnej sústave. Takže my vidíme kataklizmatické zmeny na Zemi aj na iných planetách v našej solárnej sústave. Vidíme, že sa nám mení počasie, že deje sa posun pólov, že sa dejú povodne na rôznych miestach Zeme, záplavy, prepadáva sa pôda. To sú aspekty, ktoré sa prejavujú na úrovni Zeme. Vplyv Nibiru, vplyv vysokofrekvenčných energií, silnejších, niekoľkonásobne silnejších, ako je Zem. A popri tom dopadá na Zem a celé ľudstvo gamma žiarenie, ktoré mení ľudské vedomie a podmienky života tu na Zemi. Takže každý človek, ktorý vie, že je svetelná bytosť, že nie sme len ľudia z mesa a kosti, že sme aj duchovné, duševné bytosti, že sa skladáme zo svetla, že najmenším my časticami sú fotóny, tak tieto fotóny sú bombardované tisícnásobkami svetla a tak sa menia na svoju kryštalickú podobu. Mení sa nám tým DNA. Základnou zmenou štruktúry našich buniek sa mení človek ako taký od základu. Zo začiatku to nie je vidieť. Tie zmeny však my cítime. Cítime, že sa inak unavíme, že máme iné chute, že sa nám rozširuje vedomie, že tak, jak sme sa doteraz o duchovné veci nezaujímali, zrazu nás priťahujú. Je to zásadný spôsob, akým sa človek musí vyjadriť ku udalostiam okolo neho a v ňom samotnom. Je čas, kedy potrebujeme nahliadnúť do seba, do svojho vnútra, ale nie cez mikroskop,
ale cez svoje psyché, cez svoju dušu. Aby sme zladili tie tri dôležité aspekty seba samých, svojho múdreho ducha, dušu, svetlo v nás, to večné svetlo a tú fyzickú hmotu, to fyzické telo. Pretože to dostáva momentálne najviac zabrať. Navyšovaním svetla v bunkách sa stávajú tekutejšie. A tým pádom my sa akoby odhmotňujeme. Ťažko hovoriť o týchto veciach, ktoré nevidíme. Ale proces, ktorý sa dlho dial a bol neviditeľný, s časom prejde na svoj povrch. A tak sa deje, že zisťujeme, že naše telo zrazu inak funguje. Zrazu potrebuje menej jesť, ale mám vyššiu potrebu ísť medzi stromy. Nemám záujem stretávať už ľudí, s ktorými som sa stretával, vyhľadávam ticho, alebo vyhľadávam sebe rovných, frekvenčne príbuzných ľudí. To znamená, niečo sa zmenilo. Vylúčila som zo svojho života veľa ľudí, s ktorými sa nestretávam, pretože si s nimi už nerozumiem. Sú to úplne bežné postupy, kedy podobné sa stretáva s podobným. Frekvenčne vytvárajú sa isté skupiny ľudí, tých, ktorí nepracujú duchovne a vibrujú veľmi nízko na materiálnej úrovni. A potom skupina, ktorí pracujú trošku a lightworkery, tí, ktorí denne pracujú nielen pre seba, ale aj pre druhých, pre Matku Zem. Takže tým navýšením obrovského svetla v našich bunkách je samozrejme, že sa nám mení celkový pocit toho tela a jeho potreby. Že utiekame sa k veciam, ktoré sme predtým nezažili a opúšťame to, čo už nie je funkčné, po čom už netúžime. Ideme do obdobia zlatého veku, kedy to máme budovať spoločnosť, ktorá je na tých princípoch svetla. To znamená, rešpektujem seba ako svetelnú bytosť, podporujem v sebe iba svetlo a lásku a ako takého šírim. Takže najprv sa musím stotožniť s tým, že som sama svojou svetelnou bytosťou. Poznám všetky svoje aspekty, poznám, ako fungujem. Poznám princípy fungovania, aspoň miesta, kde žijem, to znamená svoje planéty. A tá planéta je v tomto živote Zem, patrí do nejakej solárnej sústavy, tak minimálne sa zaujímam o toto. Už nestačí chodiť do práce, platiť účty a zaujímať sa takto s klapkami na očiach o to, čo budem jesť a kam si pôjdem zašportovať alebo v lete na dovolenku. Zásadným spôsobom sa menia podmienky života na Zemi a mení sa naše telo. Naše fyzické telo, mení sa duša, rozširuje sa naše vedomie. To znamená, menia sa podmienky na Zemi a menia sa aj moje potreby ako človeka. Už sa nemusím vzťahovať len na to materiálne. Väčší priestor mi poskytuje to, čo je večné, to, čo je duchovné, to, čo nemá konca. Rozširuje sa všetkými smermi a takou som aj ja, ako by to svetla. Pokiaľ však nespoznám svoju vlastnú podstatu, tak neviem svoje možnosti. A preto som presvedčená, že je nutnosťou, aby duchovné vzdelávanie sa stalo súčasťou bežného denného vzdelávacieho systému. Je dennou nutnosťou, aby ľudia meditovali, modlili sa, aby spoznávali svoju duchovnú, duševnú podstatu. A keď
pochopia seba samotných, keď uvoľnia všetky najdôležitejšie bloky, to, čo ich zastavuje, budú schopní takto zrevitalizovaní pomáhať druhým. Pomoc potrebuje aj planéta Zem. Schumannove frekvencie dosahujú v súčasnosti 40 až 100 Hz. To je obrovské elektromagnetické pole, ktoré je to tep srdca Zeme, ktoré sa navyšuje z pôvodných 7,83 na koľkonásobok. Vypočítajte si to. A keďže toto pole srdca Zeme je bytostne napojené na ľudské srdcia, na elektromagnetické polia všetkých bytostí žijúcich na tejto planete, pretože sa prienikujeme, tak je logické, že by sme mali spolupracovať, že by sme sa vzájomne mali cítiť a byť napojení na tú Zem. Mali by sme jej pomáhať a nie ju ničiť, plýtvať a drancovať. Pre ňu je to takisto náročné ako pre nás ľudí. A vieme si vzájomne odľahčiť. Tá Zem nás odbremení od ťarchy emocionálnej doslova za pár sekúnd. Lahnúť si do trávy, objať strom, to je to najmenej, čo môžeme urobiť pre seba. Poslať lásku Zemi. Tá Zem to potrebuje. Ako živá bytosť. Je našou energetickou matkou, takže ju objímajme. Nielen vo svojej predstave, ale aj fyzicky. A ona sa nám odvďačí tým, že nám dá svoju energiu, svoju lásku, svoje teplo. Budeme ju ho cítiť cez naše chodidlá, cez naše nohy, cez naše spodné čakry. A tie nebudú stiahnuté a celý čakrový systém nám bude krásne fungovať. Nie je nič horšie ako zablokované čakry, ktoré potom držia v sebe všetky tie zadržané zážitky, pocity, emócie, myšlienky a neumožní nám to ďalší rozvoj vedomia. Pozývam vás do mojej meditačnej školy, pozývam vás do diskusie. Možno budete potrebovať individuálnu terapiu, možno sa budete chcieť len porozprávať o veciach, o ktorých sa bežne na uliciach nehovorí. Je čas, aby sme reagovali na potreby súčasnosti, na to, čo sa v skutku okolo nás deje. Je to veľmi dôležité, pretože sa klameme. Pretože sme prímoc materiálny a konzumný a potláčame svoju dušu a jej potreby, potláčame svojho múdreho ducha, nedáme na svoju intuíciu, na to, čo nám radia svetelné bytosti, pretože neveríme, že existujú, neveríme sami sebe. Máme základný problém s vierou ako takou, pretože ani nevieme, čo viera je. Ja nemyslím tým náboženskú vieru. Základné vôľové vlastnosti potrebuje človek potrénovať a nevyložiť si nohy k televízoru a ohovárať druhých. Všetky tie zbytočné rozhovory a selfíky na sociálnych sieťach vymeňme za konštruktívne rozhovory, rady a pomoc jeden druhému a Zemi. Táto teraz potrebuje najviac. Takže zhodnoťme každý sám za seba, ako sa cítim, čo moje fyzické telo, aké zmeny som zaznamenal vo svojom spánkovom rytme, vo svojom jedení, vo svojich emóciách, na čo myslí moja hlava, som mentálne zahltený, čo pýta moje telo. Sledujme potreby fyzického tela. Je teraz veľmi zraniteľné, pretože tých tlakov je na to fyzické telo enormne veľa. A pokiaľ nebudeme ho ošetrovať dennodenne, to neznamená na konci týždňa,
a cez víkend. Že budem ťahať, ťahať, ťahať a potom si urobím jednu prechádzku. To nestačí. Tie vysoké energie nás tak priškripnú, tak vytvoria obrovskú priepasť frekvenčnú medzi tým, čo prichádza na planetu a tým, čo my reálne žijeme, ako sa cítime a čo sme pre seba urobili, že kolabujeme. Že sanitky odvážajú denne ľudí do nemocníc a alebo rovno zomru. Mladý, starý, je to všetko jedno, pretože frekvencie sú frekvencie. A keď máme veľkú disproporciu s tým, čo je vonku a s tým, čo je vo vnútri, tak sa nečudujme. Nechcem tu líčiť čierne scenáre. Chcem len upozorniť na to, že s týmto všetkým sa dá pracovať. Máme obrovský potenciál, o ktorom sami nevieme a sme veľmi, veľmi leniví. Nechce sa nám do tohoto a potom sa bojíme toho, že susedia alebo naši priatelia nám povedia, no ten je trošku taký mimo, zaujíma sa o také divné veci, len preto, že sami o tom nič nevedia. Žijeme dobu nového veku, tak sa podľa toho aj správajme, komunikujme a prestaňme si len nadspávať brucha a hľadať značkové oblečenie alebo kam pôjdeme na dobrú dovolenku. Máme tu riešiť oveľa dôležitejšie veci a vzťahy. Takže ja verím, že ľudstvo sa prebudí, že budeme ťahať za jeden povraz, vytvoríme kolektív, aj keď sa medzi tým trošku pohádame, ale vždy je lepšie si na rovinu vyhodiť von to, čo si myslíme, aký máme názor, ako keby sme to v sebe tutlali. Takže zvládajte prosím s láskou k sebe tieto náročné transformačné dni, pretože Schumannove frekvencie sú veľmi vysoké, pôsobia na krvný tlak, na mozog, na srdce, vnútorné orgány, cievný systém trpí. Dodržajme pitný režim, nie prehnaný, a jedzme to, čo telo si vypýta. Nie každý je pripravený sa vzdať mesa, ale vzdávajme sa ho postupne, pretože veľmi rapidne znižuje frekvencie, aj fajčenie, sladkosti a všetky toxické látky. Robím kurzy na odpútanie sa od závislosti, v jedení, v toxicite. Aj teraz začiatkom júla pripravujeme kurz na obilovinách, na očistú, základnú očistú tela a duše. Je veľa, veľa možností. Môžete s nami duchovne rásť, môžete nájsť frekvenčne blízku partiu ľudí a môžete sa hlavne otvorene porozprávať o veciach, ktoré vôbec a vôbec by nemali byť tajné. Ani nie sú. A je to smiešne, že v 22. storočí sa takto správame. Sme dospelí ľudia a nebuďme aktérmi novej Atlantidy. Snažme sa žiť tak, aby táto planéta bola krásna, zelená, aj pre naše budúce generácie, aby sme si ju v skutku ešte užili a stali sa tou vzorovou školou pre ostatné planety. Ja vám prajem pomalý vzostup, aj keď on je extrémne rýchly, ale v tom smere, že sa aj zastavíte, že aj spomalíte, že si veľa vecí uvedomíte a keď niečo neviete, tak sa spýtajte. Ahojte.